Magda Vašariová opäť perlila v Českej televízii. Poďme si spoločne vypočuť jej rozhovor. Prepáčte, ale aj Andrej Babiš u vás má 35% v prieskumoch verejnej mienky a môžete sa čudovať prečo. Aj u nás mal Mečiar 35% a aj Fico s Hlasom, hej, majú tých 35%. To je 35% obyvateľstva, ktoré nevieme, ale je nešťastné, frustrované, nepáči sa mu nič a neviete prečo. Je to väčšina ľudí 60+. A ta frustrace se nedá vystopovat, její kořeny, z čeho vychází? Nedá se to Nedá sa to vysvětlit? Nedá sa to. Veľmi ťažko to môžete. Samozrejme, môžete si povedať, že títo ľudia sú trošku kognitívne, ako by som to láskavo povedala, kognitívne ako si nedovyvinutí, alebo nemajú čas, alebo nemajú priestor na to, aby si premysleli vlastne. Toto je reakcia na tých 35%, ktorých sú podľa Vašariovej nedovyvinutí. Takže ja hovorím ako mladý človek, ktorý má 21 rokov, za tých 35%. Ja si teda nebudem dávať servítku pred ústa a poviem to takto. Vy ste jedno umelecké dno, ktorému by malo byť odopreté občianstvo našej krajiny. Vy sa prezentujete ako kultúrna obec, hoci sa tak nesprávate. Znovu ste ukázali celému Česku aj Slovensku, ako sa viete nekultúrne vyjadrovať na adresu ľudí, ktorí nezdieľajú rovnaký názor, ako je ten váš. Mimochodom, takisto tých 35%, ktorých volili Andreja Babiša, len ukázali tým, že sú nespokojní s vládou Českej republiky a vy si ich týmto zase urazila. Zobuďte sa. Mimo to, 35% ľudí, ktorí volilo Andreja Babiša, ho volili asi preto, že sú není spokojní s súčasnou vládou Českej republiky a ani sa nečudujem, pretože keby my naďalej máme mať vládu, ktorá bola, rozumej Igor Matovič, totožné ako Peter Fiala, tak akože tiež by som spokojný nebol. Nešťastný a frustrovaný som bol, to máte pravdu, keď tu vládla vláda, Odorová vláda Zuzany Čaputovej, keď tu vládol Igor Matovič, Edvard Heger, Richard Sulík, Veronika Remišová, Igor Matovič, vtedy som bol nešťastný a boli sme v uliciach. Ak sa takto prezentujú aj ostatní predstavitelia slovenskej kultúrnej obce, tak ja sa absolútne nečudujem Martine Šimkovičovej za tie rozhodnutia, ktoré robí. Martina, robíš to dobre a je to... Vašariová je len jasný príklad toho, že treba poupratovať v slovenskej kultúre. A posledná vec, bratom do Čiech. Držím vám palce v nastávajúcich voľbách. Dúfam, že tých 35% porastie a zo slov takéto umelkyne zo Slovenska si nerobte absolútne nič. To je človek, ktorý je jednoducho nešťastný zo samého seba a majte pekný deň.